Ahojte priatelia. Často ku mne chodievajú ľudia s tým, že oni nemôžu byť úspešní, že oni to nedokážu, že oni na to nemajú, že oni sú proste predurčení na nešťastný život a na neúspech. A keď sa ich spýtam kvôli čomu a prečo si to myslia, tak hovoria, no lebo ja nie som taký, ako je môj sused, ja nie som taký, ako môj bývalý spolužiak, ktorý dneska mi je bohatý, ja nie som taký, ako moja spolužiačka, ktorá sa dostala na medicínu a dneska mi je uznávaná lekárka, ja jednoducho na to nemám, ja to nedokážem. Najväčším problémom u ľudí, prečo zlyhávajú ešte predtým, ako vlastne čokoľvek začnú robiť, je to, že sa porovnávajú s inými ľuďmi, že sa porovnávajú s výsledkami iných ľudí. Áno, môžu byť iní ľudia pre nás inšpiráciou, takou latkou, kam sa dá až ísť. Ale ak je to naše jediné merítko, na ktorom staviame to, či sa do niečoho pustíme alebo sa do niečoho nepustíme, tak už to je predurčené na neúspech. Pretože jediné, s kým sa porovnávajme, sú naše vlastné osobné výsledky. Aby my sme rástli z mesiaca na mesiac, z roka na rok, aby sa naše výsledky posúvali ďalej. Ak hľadáme inšpiráciu, motiváciu z vonkajšieho prostredia, môžeme ju nájsť. Môžeme sa inšpirovať od iných ľudí, ktorí už výsledky také, aké chceme my dosiahnuť, niekedy v minulosti dokázali a dosiahli. Ale ak je toto merítko, s ktorým sa len a len porovnávame, tak s veľkou pravdepodobnosťou sa človek do toho ani nepustí. Takže pamätajte, porovnávajte sa iba sami so sebou, aby vaše osobné výsledky rástli a napredovali. Aj keď budú napredovať a rásť len maličkými krokmi, je to stále lepšie, ako byť v depresii z toho, že ja jednoducho nerastiem tak skokovito, ako rastie môj vzor, alebo človek, ktorého rešpektujem, ktorého uznávam a ktorý ma motivuje.